tak neviem, kde máme to šťastie, pretože myslím si, že všetky tie tri zápasy mohli byť úplne iné, mohli sme vyhrávať my 3-0, pretože si myslím, že sme v podstate boli minimálne v dvoch zápasoch určite lepším tímom, takisto aj dnes a neviem, prečo sa to šťastíčko nechce ku nám prikloniť, ale určite ešte neskladáme zbrane a skúsime sa túto sériu otočiť. Tak hovorím, je to možno aj o tom šťastíčku, ale musíme niektoré čisté šance premieňať. Takisto efektivita naša je dosť slabá, takže určite aj to rozhodlo, ale verím, že to šťastíčko sa ku nám už prikloní. Zajtra už by bolo najlepšie a dúfam, že ešte to dokážeme otočiť. Tak myslím si, že aj Zvolen vie, že stále nič nemajú vyhraté, pretože vieme otáčať tie série a takisto my zbranie ešte určite neskladáme a pokúsime sa otočiť túto sériu. Tak v prvom rade sme tam zrobili chybu v strednom pásme, sme si tam dali nepresnú prihrávku, potom ešte nebol vyhodený puk z pásma, no a potom vlastne, čo som počul od brankára Hamrlíka, tak vlastne, že to bolo vraj tečované, nebol to čistý prestriel, takže znova to šťastíčko si myslím rozhodlo a v tom predĺžení sme boli určite lepším tímom, ale nevadí, ideme ďalej. Tak diváci boli skvelí, pozbudzovali nás celý zápas, takže výborná atmosféra a škoda, že sme to nedotiahli do víťazného konca, ale nič sa nedieje, dúfam, že nám budú stále veriť a zajtra určite vyhráme. Trošku nešťastný moment pre nás. Mali sme naozaj prevahu, boli sme lepší, mali sme tam šance. Mohli sme rozhodnúť oveľa skôr, nepodarilo sa to. Využil to Zvolen v predĺžení, bohužiaľ veľmi nás to mrzí. Stále to isté, my sa nevzdávame, neskladáme zbrane, stále veríme, máme za sebou skvelých fanúšikov, podporu celého mesta, takže my stále veríme a dáme do toho srdce a verím, že sa podarí zázrak. Samozrejme to bolo vyčerpávajúce, ale v tejto fázi to človek ani nevníma, dáva do toho všetko a je to vrchol sezóny, preto toto hráme a proste človek sa ani nezamýšľa nad tou únavou.